Ahoj, moje meno je Dušan, nachádzame sa na Zemplínskej Širave. Dnes je 24. januára, počasie ako keby bol maj. No a pokúsime sa chytiť nejaké ryby. Predpokladám, že voda je ešte studená, takže pokúsime sa zamerať na nejakú bielú rybu, hlavne na pleskače, ktorých by tu malo byť dosť, tak uvidíme. No a tým pádom aj musíme použiť úplne jemné krmivo, aby nám to prilákalo aj tú menšiu rybu. Počkaj. Tak na dnešný lov som zvolil krmivo krill tuna. Je to Method Mix od značky Bytech. Je to jemné krmivo, čiže na studenú vodu super. A hlavne je to krmivo strašne, ale strašne slané. Preto je vhodné na celoročné používanie na všetky vody. Krmivo máme navlhčené. Presitujeme ho kvôli takýmto hrudkám, aby neboli, čo tu vidíme. A potom už len dosypeme vločku a môžeme chytať. V ľudskej vločky dáme takúto štipku, aby to potom neplašilo rybu. A tú anglickú vločku, ešte taká rada pre vás, vždycky sa dáva nakoniec, už keď je rozrobené krmivo, lebo potom sa zlepí a ona sa stratí v tým krmive. Nezvyknem v tomto období krmiť, ale predsa len je to veľká vodná plocha, takže trošku si zakrmíme, 3-4 krmítka stačí. Presne ako stále, človek keď si zoberie dačo jesť, odkusí prvé sústo, vtedy príde záber. Takže stačí len počkať. Stačí len začať jesť, keď dlho nemáte záber. No a hneď ho máte. Je to tam. Prvá ryba, zhruba takých 20 minút a máme zabery krásneho pleskačika. Tak snáď to tak pôjde ďalej. Budeme mať zabavisko dnes. Druhý pleskačik má také už, neviem či to sú trecie výražky, no ale na krase mu neobúdajú.
Tak poďme ďalej. No ďalší, asi pravdepodobne zase pleskačik. Takže asi prišli na krmné miesto. Mám to zaklipované, začína to byť sranda. Takže bude to dobre, keď nám budú brať v takýchto intervaloch. No ten je pekný. Som ho zahliadol. No ten je asi najväčší. Pekný je. Hop. Lopa. Tak zatiaľ tento je najväčší. Krásny pleskačik. Nič mu nechýba. Pustíme ho späť do vody. Tak dnes používame prútik Gaube Method Feeder od firmy Gen Fishing. Je to 50 až 150 gramový prútik. 360. Trošku je tvrdší ten prút, ale s tou najjemnejšou špičkou v pohode sa dá chytať aj teraz v januári. Vidno tie zábery. A máme tu ďalší záber. Tak sa nám to pekne rozbehlo. Ale aj začal vietor fúkať už. Nám do chrbtov dosť silný. Takže... Ale... Pár rýb. A pôjdeme. Keby sa nám ešte podaril kaprik, tak by to bola čerešnička na torte. No ale keď nebude, nič sa nedeje. Aj tak sme si celkom dobre zachytali. Čím ďalej, tým väčší. No a ďalší záber. 3, 2, 1 v priamom prenose. Hop! Ďalší poriadny kus. Aha. Au. Zatiaľ je to najväčší. Myslel som si, že to je ten predošlý bol najväčší, ale tento je najväčší. A je to proste to radosť chytať v takom počasí. Je január, ale rybačka jak vínko. Takže netreba sedieť doma, ale treba sa vybrať aj v januári na parádnu rybačku. Hop, a visí. Také, 2-3. A treska jak hotová. Tento pleskač je už asi 10. Takže za chvíľočku budeme asi aj končiť. Lebo dosť fúka, zase sa ešte viac rozfúkalo. Ale rybačka parádna. Tak s týmto pleskačikom sa lúčime. Ak sa vám páčilo video, tak dajte like. Ak máte nejaký nápad a chcete vidieť ďalšie video o feedri, tak kľudne to napíšte do komentára pod video. My sme si dneska zachytali super. Ak by som hodnotil túto rybačku dnešnú, tak asi 1 plus hviezdička a neviem čo všetko. Perfektne nám to vyšlo. Počasie, ten vietor je trošku taký, že nepríjemný, ale fúka nám do chrbta, čiže nebolo to až také zlé. Takže majte sa pekne. Toto je posledný pleskačík z milióna, čo sme chytili asi. Majte sa pekne. Čaute.